Nachádzame sa v strede Slovenska. Automobilové značky tu majú dve písmenka Z a V, to znamená, že tu bude asi Zvolen? Myslím, že je to Zvolen. Lacikám, kde sme? To vyzerá ako Cleveland. Cleveland, jasné, Cleveland. Seattle, vesmírna ihla. Seattle. Seattle? Si Seattle, Laci. A kam ideme? Ideme na Slavika. Na Slavika. Stretli sme cestou Jara Slavika. A To vystrihneme? áno, ideme na Slavika, hej. Ideme odovzdať tú našu sošku, ktorú sme To je putovná soška. ako tú putovnú sošku, čo sme vyhrali minulého roka. Toho zelenožabiaka, Slavskokan, tak ho ideme odovzdať. No, Slávnostne, večer. Dobre. Tak. Tak teda poďme. Tak ešte ty povedz niečo, že... Ideme na Slavika. Áno. A Stretli sme Jara Slavika. to vystrihneme? Dobre. OK. Tak ideme ďalej. Záber na šoféra. Serus šofér. Hej, ako sa ti šoferuje, povedz. Výborne sa šoferuje. Výborne? Parádne. No, super.